Takže čaute milí diváci, moje meno je Filipes a dneska znovu točím hru MSTS Strate 321 a po dlhšom čase je tu znovu so mnou môj kamoš a budúci kolega, alebo už teraz vlastne súčasný, ale ešte nie natočil, Šaňo! Čaute! Výborne. Takže minule sme skončili tuto v Margecanoch a dneska pojeme cez Kisak až do Košíc, bude to trvať tak pol hodinku, takže si to pekne užijeme. Takže sme sa presunuli teraz do kabíny, zaradíme si smer, odbrzdíme a môžeme ísť. Poviem vám zázrak. Filipovi sa načítal safe, to je nenormálne. No tak v tomto prípade to je fakt nenormálne. Ó, počúvame krásny zvuk 362. Dosť nepríjemný zvuk, Filip. Buď ticho. Dobre, trošku tomu dáme. Nech sa nezrýchlujeme pomaly ako šneci. Dostal tomu. A pôvodne som to mal točiť s jedným východňárom, ktorý túto trať pozná ako svoje vlastné topánky. Akurát, že sa nejako nedostavil, lebo má problémy s notebookom. Čiže teraz tu máme náhradu Šaníka. Áno. Keď bol Filip v veľkých trápeniach, s kým bude natáčať? V zlých chvíľach. Tak si vybral jedného z najlepších kamošov. Káďo. A ešte mi inak ten východňar mi ale odporúčil, že v Kisaku mám ísť vlastne až na koniec peróna. Lebo že keď je 9 vagónov, že to už je ako trošku moc. No však, ja už som... Trošku moc do akurát na rýchlik. No tak akurát na rýchlik je 12 vagónov. No. Keď rýchliky stoja v Kisaku. Aj rýchliky a ICčka stoja v Kisaku. No tak ICčka majú 6 vagónov. Jak ktoré? Tu mám 4, ok? Maj, ja ICčko, čo má 9 vagónov. Ja viem, že na Slovensku sú len 5 ICčko, alebo 4. 5. Ozaj. Všetci teraz začali nadávať na Jančuru. Prečo? Takže posiel, že včera napríklad mal RegioJet problémy takého charakteru. Ja, že hen toto kargo muselo asi. Mhm. To bolo dobre. No a všetci teraz na Jančuru nadávajú, že... Ale vlastne to sú staré vagóny rakúske. Takže... Ono majú sa na čo sťažovať, lebo... A... Ešte som čítal, že aj v Čechách, keď ešte iba pôsobil, tak že proste boli problémy s tým. Tak ale Rušňov už na Vectronovi nemá problém. Ten sa tam má pohodlne, aj keď teda na tejto trati, čo po nej aj teraz práve ideme, nie sú pre Vectrona moc vhodné podmienky, čo sa týka zberačového charakteru. Fú, mal by som spomaliť, aby sa mi nezapla záchranná brzda. My sme nechceli... stále zrýchlo, tak treba... Robi tu syn. Ďakujem. Užívam ho dosť často. A som videl takú fotku, že pri Žiline, že vagóny RegioJetu a predu pekné ESO, Cargo. Cargo, áno, to som aj ja videl. A vzadu Vectron. Hej, presne, tu som aj ja videl. Bol tam sneh? Áno. No tak hej, to som videl aj ja. 55 minút mám meškanie. Hej, to je ten obrázok, presne čo som ja videl. Bol to na tom obrázku napísané ako, hej? Áno. A inak teraz ideme vlastne cez najdlhší tunel na tejto trati, ale myslím, že nie na Slovensku. Na Slovensku najdlhší tunel je, myslím, alebo že by tento je najdlhší, teraz neviem, ale myslím, že úplne najdlhší je na trati Zvolen Vrútky. Teraz som si... Hej, lebo cez ten sme išli vlastne okolo takých 5 minút. Cez ten tunel. Na cez tento sa ide okolo 3 minúty. Ale tento je myslím druhý najväčší tunel. A teda najdlhší a najdlhší na tejto trati. Filip, ale záleží od rýchlosti.
tak vlastne, no tak hej, ale henten má 4 km a tento má vlako 3,5. A cez ten sa ide 8, cez ten medzi zvolenom sa je 80 a teraz ideme 100. Musíme pískať pred tunelom, máme tu aj značku. Musíme trochu pribrzďovať dynamickou brzdou. Ja to zvuk milujem. Dynamické ja brzdy? Áno, ja si vždy, keď idem do stejnku. Dynamická brzda a potom už vlakovo sa dobrzdujem pekne. Mhm. Mne sa tak veľmi dobre brzdí. Ja akože ty to kombinuješ, hej? No. Čo toto je za stávka? Ružín. Myslím. Kúsa ti do košidí. Ten tak ako ja. Do košíc to môžem aj do kysaku. Ježiš, však teraz, keď pôjdeš do košíc. Však ale aj do kysaku tak môžem brzdiť, však aj v kysaku stojíme. Pôjdeme ešte cez kysak? A jak chceš ísť? Cez hýdastné mety. Chceš ísť cez hýdastné mety. Však si hýbaj kúknuť oné. Však všetky zastávky od Žiliny. Žilina, Vrútky, Kráľovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš. Ja ich poviem. Nepovieš, nevieš ich. Žilina, Vrútky, Kráľovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš. Poprad Tatry. Štrba. Štrba, Poprad Tatry. Spišská Nová Ves, Margecany, Kysak, Košice, debil. Nepošiel. Tak ale aspoň vidíte, že prečo je Šaňo debil, no? Ale prečo by Slavy debil? Viem ich veľa. Áno, ja viem všetky, aj Bratislava, Košice. No, tak si vypočujem. No, dobre. Bratislava, okay. Hlavná stanica, Bratislava, Vinohrady, Trnava, Leopoldov, Piešťany, Nové Mesto nad Váhom, Trenčín, Trenčianska Teplá, Púchov, Považská Bystrica, Žilina, Vrútky, Kráľovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad, Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kysak, Košice. Vynechal som niečo, pán Alex. Môžete ešte raz, prosím, nepočul som poriadne. Bratislava, Hlavná stanica, Bratislava, Vinohrady, Trnava, Leopoldov, Piešťany, Nové Mesto nad Váhom, Trenčín, Trenčianska Teplá, Púchov, Považská Bystrica, Žilina, Vrútky, Kráľovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kysak a Košice. Pravidelný odchod, 10 hodín, 9 minút. Príde k nástupišťu 1, koľaj, 9. 9. Sa napáčim pitie, ha, gej. No, ale ty, čo si o sebe myslíš? No, ten tvoj Samsung Galaxy Young 2. Young 9. 9. Young 9, však taký môže existovať. Veľká lodina. Dedina Veľká lodina. Aj nakonečne nám tu už nesneží, čiže vidím viacej, ako som videl, keď snežilo. Cez to som videl veľké hovno. S prepáčením. Nie, musíme pískať. A že ja nadávam. No hovno nie je nadávka, hovno je slovo. No, tak ja môžem hovoriť. Hovno, debil. Ozaj, videl si film Drž hubu? Nie. To vážne? Nie, ale pozriem si. Tak si daj, do YouTube, že Drž hubu hovno. Ale pozri si taký film, že New Kid Turbo. Keď sa mi bude chceť. Ale nie, daj si do YouTube Ruby hovno. No počkaj, ja musím dávať teraz fakt pozor na traj, ale zatiaľ sa mi to celkom darí. A tá zhadzovačka pantografu tam bolo, to nebolo biele, čiže to som nemusel. Ty tuberák. Ale nie, robí tu syn. Inak aj klaxon má celkom fajný tá 362, nie? No, to má všetky. SAP.
No hej, však to majú rovnaké vlastne. Plus neviem či, plus neviem či taký istý nemá aj 131, nie? No, je vlastne 131 je vlastne to isté ako 160. Má tú istú skriňu vlastne, v podstate. Nie, že sa neviem, on sa skladá, sa musí vždy skladať z tých dvoch častí. Nemusí, nemusí, oni sú, dokážu pracovať aj samostatne. Dokážu, ale tak No tak už sú tak, ono ich je, myslím, voľa ako 50, 50 je jedných, teda ako po jednom, tak vlastne 25 párov je, myslím. Však, ja to ešte poviem zistiť do toho malého atlasu lokomotívu. A víš, koľko je hento? SA, koľko ich je na Slovensku? Neviem, 50. Viac? No, nie koľko je. Bolo ich vyrobených 180 kusov. Ale pre Česko aj Slovensko, nie? Nie, pre Slovensko. Aha, alebo myslím, že už teraz si nám vchádzame do Kisaku. No, tak dobrzí to pekne. No, brzdím elektrodynamickou, áno. A ešte takú jednu vec som chcel, čo sa týka ďalšej série z MSTS. Lokálka. Nie, bude to séria... Nie, Opava Východ, Ostrava Svinov, Havířov a Český Těšín. S čím pôjdeš? Buď 460, alebo City Elephantom, ale tá 460 sa mi fakt viacej páči. Ešte trochu dáme výkon, aspoň 20%. Takže... 451, to je veľmi dobrá. S čím? 451, žabotlám. To chodíva v Prahe, 460 to je... Tamto chodieva. Tamto gra. Čiže to menuje. My vlastne teraz ideme až na koniec perónu, čiže... Joj, škoda, že nepočuješ ten krásny zvuk dojazdu. No dúfam, že to dobrzdím, inak ma asi šláhne. Dáš rýchlo brzdu, však na čo tam máš, aby asi je tá rýchlo brzda. Na to, keď nemôžeš dobrzdiť do stanice. Myslíš, že to používajú? A už som celý na nástupišti. Ja to dobrzdím, to je v pohode. Pohoda, aký mám ešte náskok, to je. To už môžem dať aj švih teraz. No, potom je to uprčiť, ja som to nedobrzdil. Nie, ako teraz som pekne zastavil. Ups, ja som aj mikrofón zhodil. No nič, tak zabrzdíme si to. Počkaj, ja musím stlmiť svetlá. A ešte si zdvihneme aj predný zberač. Á, Šaňo nám vypadol, tak na chvíľku to stopneme, hej. Takže, za chvíľu, čaute. Milí diváci, Šaňo je späť. Mali sme menšie problémy so Skype-om. Zmeškal si akurát to, že som zabudol stlmiť svetla a dal som hore predný zberač. Ešte k tomu Skype-u, to je tá dnešná technológia, ktorá sa stále kazí ako tie naše krásne... To znamená, že máš slabú Wi-Fi-nu. ...sa ničia ako tie naše krásne 36 jednotky. No, skôr 350-ky. No, 36 jednotky sú celkom v pohode. A inak celkom pekne. Až na to, že každý rýchlik mešká, lebo sú tam 36 jednotky a oni sa kazia. Napríklad... Počkaj, idem si fotiť oné screenshot do ako na miniatúru. Dobre, už mám. No, napríklad. Poláska Bystrica. Rýchlik 608. Spíšan. Počkaj, z Bratislavy je 609, nie? No, Spíšan. No, 609. Rýchlik 600. Stanica, Považská Bystrica, Rýchlik 609, Spišan, do smeru Bratislava hlavná stanica a Púchov, ktorý pokračuje smer. A nie náhodou a Trenčín? Čo? Nie náhodou a Trenčín? No dobre, potom počkaj, idem sa rozbiehať, čiže teraz chvíľu čakaj, hej? Dobre. Odbrzdíme si a ideme na to. I nádherný zvuk. Škoda, čo nepočujem. Budeš počuť, neboj sa. Budem, dúfam, že na to video bude ešte dneska. Dneska ťažko. Tak zajtra.
OK, dáme preč predný zberač, zapneme si naplno svetla. Na zdravie. A dáme tam aspoň 50% výkon, nech nám to zrýchluje. No a Alex, ty môžeš hovoriť. No, takže mám znova pokračovať, nie to pokračovať. Ktorý pokračuje smer Žilina, Vrútky, Kráľovany, Rúžomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad Tatry, Margecany. Spišská Nová Ves. Aj Spišská Nová Ves, Margecany. Bože, Kisák. Teraz Kisák a Košice. Pravidelný príchod 15 hodín. Nie, náhodou odchod. A keď k tomu Kisaku, kde sme asi teraz stáli? No v Kisaku. Dobre, pravidelný. Idiot. A vlastne už iba 10 minút nám ostáva, čiže 19:20 by sme mali byť v Košiciach. No, pravidelný príchod 15 hodín aj 39 minút, príde k nástupišťu 1, koľaj 3. Za Rušňom je radený vozem prvej triedy, vozem druhej triedy... Číslo 1 napríklad. Číslo 1, vozem druhej triedy s číslom 3 a vozem... Najskôr je reštauračný vozem, ty idiot. Reštauračný vozem vždy až pri konci, ty idiot. Však vozem prvej triedy a reštauračný vozem sú spolu vždy radené. No, tak vozem... Daj si helpage.cz a tam to máš. Dobre! Vozem prvej triedy, číslom 1, reštauračný vozem, vozne druhej triedy a vozem druhej triedy... Vozne druhej triedy číslo 2 až, čo ja viem, napríklad 9. No, a vozeň na prepravu imobilných cestujúcich a bicyklov a prepravu detí a bicyklov a bicyklov a náš milý rýchlik 609 s našou 361, myslím, že neviem, koľko to bola 361, a tu je limit 110, to som sa nevšimol. No, pekne prišiel do stanice, zabrzdil, nič nesvedčilo, že to stane katastrofa. Takže ja si kamerujem, že idem kamerovať rozchod. No. Kamerujem, držím, že zapískali, že môže ísť voľnomalná návesidle, no. Nič. A idiot, ty si mu skočil pod kolaje. Nie. Tak. Teda pod kolesa. On tam pak takto dal dopredu, že čo to nejde. Príde vlak vedúca a zaklopie mu na dverka, no otvorí, že pán strojvedúce, čo to nejde? No čo, nejaká porucha? Čo to nejde? Jak Meliško. čo si myslíš, to sú 361. Tak sme tam hodinu čakali, prišiel s polhodinovým meškaním a hodinu stál v Považskej Bystrici, čo mali ľudia šťastie, čo ešte do Žiliny, že im išiel práve osobák, čo museli odkloniť na druhé nástupište na kolaj... 9. Nie, na kolaj 1... Počkaj. Počkaj, Filip, mám na teba otázku. Že keď je prvé nástupište a tam je kolaj 1, 2, 3, keď je druhé nástupište, tam mám pokračovať ďalej v tých kolajach, ale že 4, 5, alebo od znova 1, 2. No práve tomuto ja fakt nechápem, že ako to je s tými kolajami a nástupišťami. Tomu ja vážne nechápem. Ale ja to budem pokúsiť zistiť. No a proste, že prišiel na druhé nástupište ako jedu rýchliky smerom na Bratislavu, lenže oni odbočili, oni tam ešte smerom... Čakaj, musíme pískať. Každú chvíľu inak už budú Košice. Teraz bude jedna... kurník, jak sa volá? Tá stanica, teraz neviem. Ale viem, že potom už sú Košice kúsok. Možno nejakých 5 minút. Ešte si musím rozmýšľať, k akému nástupišťu pôjdeme. Kostolany nad Hornádom. Kostolany nad Hornádom. Opravy prišiel. Teraz sa mi inak pekne darí udržiava rýchlosť. No a som to ešte nedopovedal, že... neviem prečo tak dlho čakali, keď úplne tam na odstavnej kolaje bola odstavená osobná súprava 363 a hodinu tam rozmýšľali, že pripojíme ju k tomu rýchliku, nepripojíme, tak sa napokon rozhodli, že tam prišla, tam bola odstavená
742. Na tú no. Súpravu, na tú súpravu ťahla, na tú kola, kde bola, kde bol ten rýchlik. Lokomotiva sa odpojila, napojila sa na vlak, potom tie vozne oddali na tú kola, kde boli. On tam asi 10 minút tam čo si nastavoval, skoro mu ten vlak ušiel, to som sa tam tak rehotal. Počuj ale. Počkaj. Ten rušňo, ten rýchlik, on ho nezabrzil, nechal normálne, že všetko odbrzdené. A jak nachádza tú držiu strojku, tak druhom tak buchnú a vlastne normálne začal sám hýbať, vieš? A šia tak 3 km išiel, vieš? A on sa kúka, že on sa pohybuje, že ten rýchlik sa pohybuje. A keď ho vystúpil ven, išiel tam a zabrzdil to. Jo, ako sa ja na tom smial. Inak počuj, možno, že už 350-ky za nejaký čas nebudem ani potrebovať, lebo stále viac a viac čítam o dodávke tých 17 nových lokomotív pre rýchlosť 200 km za hodinu. No, že to bude musieť byť asi kompletný aspoň úsek Bratislava-Žilina, ešte tam ostáva minimálne ten Považská Bystrica-Žilina ešte minimálne ostáva. No, ale to už bude za chvíľu hotové, však skús to niekedy omrknúť a informovať ma. Ja som to kúkal v roku 2016. 2016 to už bude komplet? No tak tedy by mohli... Vtedy by mohli byť už... Púchov! Hej, do Púchova Bratislava. Púchov si počkaj ešte, dokým bude... Však Bratislava Žilina už sa robí. Ale inak ešte by sa patrilo aj žilinské celé prednádražie z hlavy je všetko, lebo tam už sú to už úplne rozmlátené. Ale ešte vraj celá trať Košice Bratislava pre rýchlosť, to šieje sa bude v roku 2020. 2020, to neviem, jak to stihnúť. No i my už sa blížime. Áno, Filipko, aj ty, tým v Nitra, tá, že bude elektrifikácia tej trate, tak 2 roky tam nebudú jazdiť vlaky a do roku 2020 tam budú robiť hento. No hej, ale lebo tam je iba jedna kolaj. Ale bude tam rýchlo 120 na nové kolaj. No nič, my sa už blížime do Košíc a máme tam, budeme mať rýchlo 80, čiže začnem. A máme tu už výstrahu, teda, na 120. A máme už ako brzdiť ale na 80-ku a Mirel nám už pípa. Máme už indikáciu, očakávame 80, takže brzdíme elektrodynamickou brzdou. A ja, že diváci, viete, napadlo ma, som si... Napadlo tak, ti, napadlo mi. Napadlo mi, že som hento, som si v Railworks skúšal tak zo strandy urobiť ako keby takú... Tak ako sa to stalo s tým rýchlikom, tak raz vám to natočím, ako to bolo. Tam mám vytvorený taký scenár a na stajne tá, čo sa mi tam najviac podobala na našu, myslím, že to boli Lovky? Nie, počkaj, čo je prvá stanica? Je Roztoky a... Lovky. No, tak bol Vlkové. Vlkov. Alebo, no, proste... Vlkov stajne, nie, musí to... Lovky, keď tak nie. Počkaj, máte tam perón? Áno, máme tam, máme tam stanicu normálne, potom máme prechod, jeden perón, druhý perón, nie. Máte iba jeden perón, nie náhodou. Máme dva peróny a potom jeden zadu nástupišť a tam je obrovský perón. No to je nie perón, to je vlastne také, aké že náhodou. Vieš čo, odfoď mi to radšej niekedy, hej. OK. Bo dovie, čo ty trepeš. Tak si pozri videa až od toho Poire, robím reklamu. Tak si pozri videla, že vlaky v Považskej Bystrici a tam to uvidíš, aké to je. No som sa nasmeroval k nástupišťu, aj keď neviem konkrétne ktorému. Teraz máme rýchlosť 40. Teraz asi nemusím dávať dole zberač. No ništ. Nechám to už takto dobehnúť. Aj keď... Teraz musím dať dole už. No, teraz dúfam, že som nespravil blbosť. A nespravil, výborne. Sme to teraz celkom fajn, musím ešte stlmiť svetlá. No a už prichádzame pekne do Košíc. Koniec našej trasy, ktorá mala okolo, tak čo ja viem, možno 200-300 km to mohlo byť. Á, krásne hlásne, na Košickej turni.
Ty máš to aj hlasne normálne? No. No. Joj, teším, keď budem mať tu 321. Jak pekne. OK, na nástupište sme už celí, čiže to už môžem komplet dobrzdiť. Pekne dynamická brzdy. Žiadna dynamická teraz. Ty si mňa. No dobre. Takže, nechám to, nech sa to dobrzdí, výborne. Nech sa to odbrzdí. Toto zabrzdíme. Takže zastavili sme tu, ešte si to nejako podľa možnosti vypneme tú lokomotívu. Počkaj minútku. Mhm. Vypneme Mirel. Vypneme si osvetlenie panelov. Dáme dole zberač. A Alex, si tu? Šaňo? No, som tu. Šaňo, no. Takže už... Šaňo je prítomný, pane. Výborne. Takže už máme tú lokomotívu v rámci možnosti vypnutú. Tu máme ešte našu súpravičku. Takže toto bolo z tohto dielu a z tejto série všetko. Dúfam, že sa vám páčila. A ak sa vám páčila, tak lajkujte. A ak chcete ďalšie série, sme sa to sa komentujte a lajkujte to jedno. Odoberajte, ak neodoberáte a tak. My sa s vami lúčime a vidíme sa pri nejakých ďalších videách. Takže čaute. Čau. Čau.